Čaute, víta vás znova Pančolka a na dnešnej hodine si spolu pozrieme nenasýtené uhlovodíky, ktoré sa nazývajú alkény. Táto videohodina bude mať rovnakú štruktúru, prejdeme si všeobecné informácie, fyzikálne vlastnosti, chemické vlastnosti a využitie. Začneme všeobecnými informáciami. A medzi nimi musíme určite spomenúť názvoslovie alkénov. Alkény, ako to už z ich názvu vyplýva, majú koncovku N. A koncovka N značí dvojitú väzbu v uhlovodíkovom reťazci. To znamená, že niekde v uhlovodíkovom reťazci medzi dvoma uhlíkmi je dvojitá väzba. Čiže medzi dvoma uhlíkmi sú zdieľané dva elektrónové páry. Jedna z týchto väzieb je väzba sigma a jedna z týchto väzieb je väzba pi. Tvorba celého názvu alkénu sa tvorí aj s predponami a tieto predpony teda vyjadrujú, ako už vieme, počet uhlíkov v reťazci alkénu. Najjednoduchší alkén má uhlíky 2, tak aby bola tá dvojitá väzba medzi dvoma uhlíkmi splnená, čiže neexistuje metén. Zavedením dvojitej väzby do reťazca si musíme spomenúť dve pravidlá názvoslovia. Prvým z nich je, že musíme zohľadniť to, z ktorého uhlíka tá dvojitá väzba vychádza. Zoberieme si napríklad tento uhlovodík. Spočítame, koľko uhlíkov sa v ňom nachádza. 1, 2, 3, 4, 5. Bude to nejaký pentén. Lenže tá dvojitá väzba podľa názvu pentén sa môže nachádzať buď na tomto uhlíku, alebo na tomto uhlíku. Môže byť buď na prvom, alebo na druhom. Nemôže byť na treťom, pretože by sme tým pádom počítali z tejto strany. Keď počítame uhlovodíky v reťazci s dvojitou väzbou, počítame tak, alebo začneme číslovať z tej strany, aby mala dvojitá väzba čo najmenšie číslo. S tým pádom teraz začneme číslovať zprava. Dvojitá väzba sa tým pádom nachádza na druhom uhlíku. Samozrejme, že sa nachádza medzi druhým a tretím uhlíkom, ale v názvosloví sa píše ten uhlík, ktorý má menšie číslo. Hej? Takže toto, v tomto prípade dvojitá väzba vychádza z druhého uhlíka. A názov tejto zlúčeniny by mal byť pent-2-en. Druhé pravidlo názvoslovia je pravidlo pre rozvetvené uhlovodíky a pre rozvetvené alkény. Toto pravidlo je celkom nové, tak zbystrite pozornosť, pretože na mnohých školách sa ešte používa pravidlo názvoslovia po starom. Máme napríklad takýto dlhší alkén. A po starom bol najdlhší reťazec ten, ktorý obsahoval najväčší počet dvojitých alebo iných násobných väzieb. V tomto prípade by bol najdlhší reťazec ten s násobnou väzbou. Bol by to tento reťazec. Má 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 uhlíkov, bol by to teda 7,1N a mal by na druhom uhlíku etylovú skupinu a volal by sa teda 2-etyl-hept. 1N, respektíve jednotku tam dávať nemusíme, pretože keď máme v názve heptén, znamená to, že vychádza tá druhá dvojitá väzba z prvého uhlíka. Lenže nové JUPAC preferované názvoslovie túto istú molekulu nazýva inak. Podľa nového pravidla je najdlhší reťazec naozaj najdlhší kontinuálny uhlíkový reťazec. To znamená, že reťazec s najväčším počtom uhlíkov. V tomto prípade je to tento. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 uhlíkov je v tomto reťazci. No a na treťom uhlíku, ak počítame správa, sa nám nachádza nejaký uhlovodíkový zvyšok. Ako tento zvyšok pomenujeme, to je otázka aj na iné uhlovodíkové zvyšky,
ktoré sú bivalentné, to znamená, že sa naväzujú na uhlík dvoma väzbovými elektronový pármi, nie len jeden. Doteraz sme boli zvyknutí, že zvyšky sú len jeden pár. Teraz máme tie väzbové páry dva. Ak máme jeden uhlík, ktorý je bivalentne naviazaný na hlavný reťazec, nazývame ho metyliden. Ak máme na hlavný reťazec naviazaný bivalentný zvyšok s dvoma uhlíkmi, jeho názov bude obdobne etyliden. Tu si zopakujeme aj jeden ďalší uhlovodíkový zvyšok, ktorý je monovalentný, viaže sa teda na hlavný reťazec len jedným väzbovým elektronovým párom, ale má dvojitú väzbu, len ju má opačne ako v etylidéne, až na druhom uhlíku, a tento zvyšok sa nazýva vinyl. Takže táto molekula, ktorá sa nazývala doteraz 2-etylheptén, sa bude nazývať 1,2,3 metyliden oktán. Otázka znie, či je to ešte vôbec alkén. Je to trochu metúce, musím uznať, ako v podstate skoro všetky pravidlá od spoločnosti UPAC. Ale musíte uznať, že toto pravidlo je oveľa logickejšie ako to predchádzajúce. Najdlhší reťazec má byť predsa najdlhší, teda má mať najviac uhlíkov v reťazci, a toto pravidlo zohľadňuje počet uhlíkov v reťazci. Jedna dobrá rada, ak robíte tento rok príjmačky na vysokú školu, zistite si, ktoré pravidlo vaša univerzita používa, aby ste náhodou neboli na príjmačkách prekvapení. Ďalšou všeobecnou informáciou, ktorú je vhodné na začiatku preberania alkénov povedať, je, že uhlík v dvojitej väzbe, uhlík v alkénoch, sa nachádza v hybridizácii sp2. Oproti alkánom, kde boli všetky uhlíky v hybridizácii sp3, sa uhlík nachádza v hybridizácii sp2 a z toho vyplýva aj jeho priestorové usporiadanie. Molekuly alkénov, respektíve tá časť, kde sa nachádza dvojitá väzba, sú v jednej rovine. V podstate etén je 2D molekula. Keď sa pozrieme na ten obrázok, môžeme si porátať, koľko sigma a koľko pi väzieb sa nachádza v eténe. Medzi vodíkom a uhlíkom sa nachádza jedna jednoduchá sigma väzba, to znamená, takých tam máme 4, a medzi uhlíkmi sa nachádza jedna dvojitá väzba. Jedna z týchto väzieb vzniká prekryvom na spojnici jadier, a je to prekryv hybridných orbitálov. A jedna z týchto väzieb vzniká prekryvom nehybridizovaného orbitálu PZ. Čo znamená hybridizácia? Hybridizácia je teória väzby, teória kovalentnej väzby, ktorá nám hovorí o tom, že normálne má uhlík valenčné elektróny v orbitáli 2s a 2p. V orbitáli 2s má 2 elektróny, v orbitáli p, konkrétne v orbitáli px a py, má 2 voľné elektróny. My ale vieme, že uhlík tvorí až 4 väzby, nielen 2 väzby, a táto hybridizačná teória hovorí o tom, že jeden uhlík z orbitálu 2s sa excitoval, bola mu dodaná energia, a preskočil do vyššieho, energeticky vyššieho orbitálu pz. Takýmto spôsobom môžu vzniknúť rôzne hybridizované orbitály. Pri alkánoch sme mali 4 orbitály s hybridizáciou sp3 a pri alkénoch máme 3 orbitály v hybridizácii sp2 a jeden orbitál, konkrétne orbitál pz, nám zostal nehybridizovaný. V alkénoch tieto 3 hybridizované orbitály sp2 vytvárajú sigma väzby, jednoduché väzby buď s vodíkom alebo s uhlíkom, a tento jeden nehybridizovaný orbitál pz, ktorý je postavený kolmo na plochu celej molekuly, je zapojený do vytvárania tej druhej väzby, ktorá sa nazýva pi. Ak si spomínate, tak väzba pi sa tvorí prekryvom p orbitálov nad a pod rovinou jadier a jednotlivých atómov, ktoré sú spojené v zlúčenine. Táto pi väzba má veľké následky na reaktivitu alkénov a taktiež na ich fyzikálne vlastnosti.
Poslednou všeobecnou informáciou, ktorá stojí za zmienku, je, že alkény, rovnako ako alkány, vytvárajú homologické rady. Alkény s jednou a dvojitou väzbou v reťazci vytvárajú homologický rad, teda rad podobných molekúl, ktorý má tiež svoj vlastný homologický vzorec. A homologický vzorec alkánov je CNH2N. Alkány mali CNH2N plus 2, alkény majú iba CNH2N. Poďme si to otestovať. Máme tu propén. Propén má podľa názvu 3 uhlíky v reťazci, 1, 2, 3. A to znamená, že N rovná sa 3 a mal by mať 2 krát N počet uhlíkov, čiže 2 krát 3 je 6. Poďme si zrátať, či je to pravda. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Je to pravda. Takže výborne, všeobecné informácie máme za sebou. Skôr než sa ešte pustíme do skutočných fyzikálnych vlastností alkénov, pozrieme sa spolu na izomériu, ktorej alkény podliehajú. Minulý týždeň sme si hovorili, že alkény vykazujú geometrické izoméry a ukážeme si tieto izoméry na molekule PUT2N. Nie je totiž jedno, v akom smere je zvyšný reťazec buténu. Máme dva stredné uhlíky buténu, kde je dvojitá väzba, a ďalšie dva uhlíky, ktoré z nich vychádzajú, môžu mať buď tvar ako cikcak, alebo môžu mať tvar písmena U alebo tvar vaničky. V tomto prípade ide o izomériu, ktorá sa nazýva izoméria trans. Prečo trans? Pretože dva uhlíky kontinuálneho reťazca sa nachádzajú na opačných stranách dvojitej väzby a v tomto prípade sa jedná o izomériu cis. Prečo? Pretože oba uhlíky reťazca sa nachádzajú na jednej strane. Túto izomériu musíme zohľadniť aj v názvosloví. V tomto prípade ide o trans bud 2N a v tomto prípade o cis bud 2N. Možno sa toto zohľadnenie v názvosloví zdá zbytočné, ale je to naozaj potrebné, pretože trans bud 2N a cis bud 2N majú rozdielne vlastnosti. Ďalšie fyzikálne vlastnosti nám už pôjdu veľmi, veľmi rýchlo. Je to z toho dôvodu, že už poznáme alkány a máme alkény s čím porovnávať. Takže skupenstvo alkénov bude veľmi podobné ako skupenstvo alkánov. Keď si zoberieme homologický rad alkénov, teda uhlovodíkov s jednou dvojitou väzbou v reťazci, tak potom etén, propén a butén budú plyny, pentén až tetradecén budú kvapaliny a od pentadecénu vyššie budú všetko alkény pevné látky. Zaujímavý je rozdiel v teplotách topenia cis a trans izomerov. Napríklad teplota topenia pri cis-pent-2N a trans-pent-2N sa celkom líši. Zatiaľ čo cis-pent-2N sa topí pri teplote minus 180 stupňov Celzia, Transpen-2N sa topí pri teplote trošku vyššej a to je minus 135 stupňov Celzia. Hoci je to menšie číslo, je to väčšia teplota. Predstavme si osu, hovoríme o číslach, ktoré sú menšie ako 0 a minus 180 sa nachádza od 0 ďalej ako minus 135. Takže 135 je väčšia teplota. Inými slovami, transizoméry sa topia pri väčšej, vyššej teplote. Prečo to tak je? Odpoveď máme znova v disperzných silách, o ktorých sme si hovorili vo videu s alkánmi. Disperzné sily, alebo teda slabé neväzbové interakcie medzi molekulami, sú tým väčšie, čím viac je elektrónov v reťazci. V obidvoch prípadoch, aj cis-pen-2N, aj trans-pen-2N, máme rovnaký počet elektrónov v reťazci, ale v trans-pen-2N sú elektróny oveľa lepšie dostupné ako v cis-izomérii, kde sú tieto elektróny dvojitej väzby v podstate
tienené zvyškom uhlovodíkového reťazca. Nedá sa k ním dostať, tým pádom tie disperzné sily medzi molekulami sú nižšie. Ak sú disperzné sily nižšie, nižšia je aj teplota topenia. Prečo vám neudávam aj informácie o teplote varu? Je to z toho dôvodu, že medzi teplotami varu týchto dvoch izomerov nie je až tak veľký rozdiel. Ďalšou fyzikálnou vlastnosťou je rozpustnosť alkénov. Keďže všetky alkény obsahujú iba nepolárne väzby, napríklad tento, alebo tento, alebo hociaký iný alkén, všetky alkény obsahujú väzby, ktoré sú nepolárne. Tým pádom budú rozpustné v nepolárnych rozpúšťadlách, ako je hexán, alebo toluén, alebo acetón, a nebudú rozpustné vo vode. Čo sa týka farby a zápachu, rovnako ako alkány, aj alkény sú bezfarebné a bez zápachu. Jedinú výnimku má etén, ktorý má jemne nasledlú vôňu, o ktorej si povieme ešte na konci videa. Fyzikálne vlastnosti máme v rýchlosti za sebou a môžeme sa teraz pustiť do veľmi zaujímavých chemických vlastností. Ako sme si už spomínali pri všeobecných informáciách, pi väzba je zdrojom reaktivity alkénov. V podstate tie dva nehybridizované p orbitály, ktoré sa prekryjú nad a pod rovinou spojnice jadier, kričia všetkým elektrofilom naokolo, že halo, tu som, je tu zvýšená elektronová hustota, poďte so mnou reagovať. Z toho dôvodu alkény vstupujú do väčšieho počtu reakcií ako alkány. Najtypickejšou reakciou je elektrofilná adícia, ktorá sa značí takýmto označením. A môžeme si ešte raz zopakovať, čo to znamená elektrofilný. Elektrofilia nie je úchylka na zastačky, ako to tvrdila Ema z 3. F minulý týždeň, ale elektrofil je taká molekula alebo také činidlo, ktoré bude reagovať s alkénom, a práve preto, že alkén má vysokú elektronovú hustotu okolo dvojitej väzby, ktorú toto činidlo elektrofilné miluje. Preto sa to nazýva elektrofil, pretože je priťahované touto zvýšenou elektronovou hustotou dvojitej väzby. Elektrofilné činidlo tým pádom vo svojej molekule bude obsahovať aspoň parciálny kladný náboj. Niekde. Elektrofilným činidlom budú napríklad halogén vodíky, z pravidla predovšetkým chlorovodík a bromovodík. Prečo sú práve halogén vodíky dobré elektrofilné činidla? Spomeňme si na polaritu väzby. Chlór a bróm, ktoré majú oveľa väčšiu elektronegativitu ako vodík, ten rozdiel je, myslím, že okolo 1,4, rozdiel elektronegativít. Tým pádom si z kovalentnej väzby chlór aj bróm k sebe priťahujú elektróny a tým pádom sa nachádza na chlore parciálny záporný a na vodíku parciálny kladný náboj. Tieto dva vodíky, z kyseliny chlorovodíkovej a bromovodíkovej, sú veľmi dobre odštiepiteľné. Koniec koncov preto sú HCl aj HBr veľmi silné kyseliny. A práve tieto vodíky sú priťahované dvojitou väzbou alkénu. Ako prvý príklad elektrofilnej adície si spomenieme adíciu kyseliny bromovodíkovej na etén. Ako prvý z kyseliny bromovodíkovej bude reagovať vodík, ktorý sa naviaže na pi elektróny dvojitej väzby eténu a vytvorí s nimi tzv. Pi komplex. Neskôr na jednom z uhlíkov vznikne parciálny kladný náboj, na ktorý sa pripojí záporne nabitý brom a vznikne nám jeden produkt. Ďalšou priemyselne využívanou elektrofilnou adíciou je adícia vody na etén. Voda je oveľa slabšia kyselina ako kyselina chlorovodíková alebo kyselina bromovodíková a z toho dôvodu musíme ako katalizátor k reakcii pridať nejaký zdroj protonov vodíka, nejakú silnejšiu kyselinu. Produktom tejto reakcie je etanol, jednoduchý alkohol, ktorý poznáme z bežného života. Ďalšou reakciou, ktorej podliehajú alkény, tak ako všetky uhľovodíky, je spaľovanie. Pri menšej iskre sa nám vznietí akýkoľvek uhľovodík, aj alkén.
Produktom každého spaľovania uhlovodíkov je oxid uhličitý a voda. Adície na násobnú väzbu môžu prebiehať aj radikálovým mechanizmom a najrozšírenejšia radikálová adícia je katalytická hydrogenácia alkénov. Ako príklad si uvedíme adíciu vodíka na etén. A na to, aby táto reakcia mohla prebiehať radikálovým mechanizmom, potrebujeme dodať vhodný katalizátor. Vhodným katalizátorom môže byť napríklad platina. Platina je kov, pri ktorom sa vodík rozštiepi homolyticky. Homolyticky znamená na dve rovnaké častice, v tomto prípade radikály vodíka. To, čo nám pri tejto reakcii vznikne, je etán. To by mohlo ku chemickým reakciám zatiaľ stačiť. A povieme si ešte niečo k ich využitiu. Čo sa týka ich využitia, v podstate sme už veľa toho spomenuli. Všetky tie reakcie, ktoré sme si povedali, sa v priemysle naozaj využívajú. Dokonca jednoduché alkény sa nachádzajú v palivách alebo v nejakých mazivách a tak ďalej. Jednou dôležitou vecou, ktorú som už spomínala na začiatku, ktorú by sme si mohli povedať, je vlastnosť eténu. Etén sa nenachádza len vo fosílnych palivách, ale etén môžeme nájsť aj v rastlinách. Etén je totižto najjednoduchší rastlinný hormón, ktorý spôsobuje dozrievanie ovocia a kvitnutie rastlín. Keď napríklad vložíte úplne zelený banán do sáčku s ďalším ovocím, môžete si všimnúť, že dozrie oveľa rýchlejšie ako banán, ktorý necháte len tak voľne položený na kuchynskej doske. Ak teda chcete, aby vám banány dlhšie vydržali, nedávate ich do koša s ovocím, ale držíte ich obďaleč. Keďže je etén v plynnom skupenstve, dokáže sa dostať naozaj všade do priestoru. Odporúčam vám, aby ste to vyskúšali. Dajte si nejaký zelený banán do sačku s ovocím a nechajte si jeden vedľa a po jednom dni odmerajte ten rozdiel. Len tak pre zaujímavosť, neurobte tú chybu, že dáte banán do mrazničky, aby vám dlhšie vydržal zelený, pretože sa z neho môže stať toto. Černoško banánik. Nechápem, čo je to za chemickú reakciu, ale veľmi by ma to zaujímalo, prečo sa zrazu stal čierny. Tento som nechala v košiku s ovocím, tak je áno, krásne dozretý, ale toto som fakt nepochopila. Ak máte niekto odpoveď na túto otázku, sem s ňou. Takže využitie. Týmto sa s vami lúčim, vidíme sa najbližšie pri alkínoch. Dovidenia. Katalytická hydrogenácia.